Priatelia, pekný pondelok vám želám. Chcem vám povedať, že to divadlo s názvom Vyšetrovanie COVID pandémie, COVID teroru pokračuje s cieľom zabaviť národ a vinníkov tak nejako odložiť do stratená. Jednoducho, aby sa nič neudialo, aby sa nič nevyšetrilo, aby sa skutoční vinníci toho pekla, ktoré sme tu cez COVID všetci zažívali, aby sa tí vinníci už ani nehľadali. O čo ide? Ide o to, že Peter Kotlár, splnomocnenec vlády na vyšetrenie covidu, robí neustále nové a nové tlačovky, dáva bombastické vyhlásenia, ale v skutočnosti za 2 roky sme sa v tejto otázke vôbec nikde neposunuli. Naopak, a to je veľmi dôležité zdôrazniť, stále pokračuje prenasledovanie a trestné stíhanie najaktívnejších odporcov COVID opatrení. Stále to napriek Petrovi Kotlárovi a jeho vyhláseniam pokračuje. Títo ľudia sú stále trestne stíhaní, sú stále prenasledovaní, sú stále šikanovaní. A už zajtra, to znamená v útorok, bude ďalšie pokračovanie tohto ťaženia proti ľuďom, ktorí cez COVID nezvesili hlavu a ktorí bojovali nielen za svoju slobodu, ale za slobodu všetkých ľudí na Slovensku. Priatelia, totiž už zajtra, v útorok, sa bude na okresnom súde v Trnave o 8:30 ráno konať ďalšie hlavné pojednávanie s kapitánom Jozefom Dobrodkom. Človekom, ktorého si pamätáte z aféry v Lidli, kde mu policajti zlomili nohu, koleno, len preto, že odmietol rešpektovať protiústavné a protizákonné COVID nariadenia a príkazy policajtov. Jeho prenasledovanie, jeho šikanovanie, ako aj ďalších takýchto ľudí, pokračuje naďalej, ale Peter Kotlár sa tvári, že on niečo vyšetruje a že on vlastne chce ako keby tú druhú stránku mince objasniť. Ale kým bude trvať prenasledovanie odporcov, tak dovtedy nemôžeme hovoriť o tom, že sa vôbec niečo na Slovensku v tejto otázke zmenilo. Takže priatelia, ak máte čas, ak máte voľno, ak ste na dôchodku alebo z nejakého iného dôvodu sa vám dá, príďte zajtra Jožka Dobrodku podporiť na okresný súd v Trnave. O 8:30 to začína a budete svedkami ďalších, niekedy až groteskných situácií, kedy človek, ktorému štátna moc vo forme policajtov ublížila, je obvinený z útoku na policajtov. To jednoducho nevymyslíš, to je COVID na Slovensku.